Dobrý večer. Super, že ste vydržali až do týchto neskorých chvíľ. Chcem sa poďakovať všetkým, čo doteraz mali nádherné ukážky. Čo je dôležité, uvedomiť si, že napriek tomu, že sme 5 škôl, máme veľa vecí spoločných, veľa vecí svojských, ale spája nás Wing Chun, nádherné bojové umenie, odkaz veľmastra Ipmana. Naša škola má to šťastie, že našim garantom je Sifu Emin Bostepe, najväčší bojovník Wing Chunu doterajšej histórii. Takže tešíme sa s vami na naše vystúpenie. Videli ste, že všetky školy máme nejaké spoločné veci, napríklad forma, ktorá je abecedou Wing Chunu, alebo čísel. Cvičenie flexibility a reflexov, je to niečo ako duša čísel, duša Wing Chunu, alebo bojový program Latsal, kde sa tieto reflexy môžu využiť v plnej rýchlosti a pod stresom. Ďakujem. Naša škola Self-Defense Academy sa rozhodla, že my vám predvedieme svojský pohľad na sebaobranu. A síce prejdeme si základné sebaobranné situácie a ako s nimi dokáže Wing Chun naložiť. Je Michal. Michal je obeť. To jediný, čo sa nebude brániť, všetko si to zlízne. Tak, sekunda. Máme tu základné sebaobranné situácie. Keď nečakáme útok, môže dojsť k odstrčeniu alebo soteniu. Pokiaľ útok čakáme a máme pripravené ruky na obranu, veľmi často nám útočník ruky chytí a už potom robí, čo potrebuje. Typickým príkladom získavania prevahy bez úderu je headlock alebo kravata. Obľúbená technika od škôlky až po domy seniorov. Ale na ulicu neodmysliteľne patria aj kopy a najčastejšie na spodok alebo teda do centra. Samozrejme, keď má niekto fyzickú prevahu a je agresívny, veľmi často končí boj na zemi, to znamená pokus o strhna na zemi alebo tzv. Takedown. Tam môže byť boj pokračovať alebo dokončiť. Ale esenciou všetkých takýchto fightov, bitiek a násilia sú údery do tvári, či už jednotlivo alebo v kombináciách. Pokiaľ máme pripravené ruky na obranu, veľmi často tomu predchádza zrazenie rúk. Alebo naopak, rozrazenie obrany a útok, údery idú medzi ruky. Ďakujem chalanom. Ako vidíte... Ďakujem. Ako vidíte, pokiaľ sa človek nebráni, môže dopadnúť veľmi zle, lebo záleží iba na agresii a ochote útočníka dokončiť to, čo začal. Janka, Stanley, Andrej a Andy vám ukážu teraz, ako s tými jednotlivými situáciami dokáže naložiť Wing Chun. Nech sa páči. Takže odstrčenie.
Chytenie za ruky, nech sa páči. Janka začne. Kravata alebo hedlo. Naše obľúbené kopy. Sledujú takedowny. Snaha o prenesenie, zhodenie supera na zem, prenesenie boj na zem. Dobre, nasleduje taká vážnejšia časť, to čo je rozbíjačka na ulici najčastejšie a údery. Práva, ľava, práva v kombinácii, poďme. V prípade, že máme pripravené ruky na obranu, pred úderom prichádza k zrazeniu rúk.
podobná situácia, ale útočník smeruje medzi vaše ruky, čiže rozrazí vám obranu. Odovzdávam mikrofón. Ďakujem. Tie techniky, ktoré ste videli teraz, uvidíte ešte raz. Proti jednotlivým útokom sa bude brániť Sifu Vlady. Každá technika útoku a obrany bude zrealizovaná trikrát. Prvýkrát ako ukážka, druhýkrát spomalenie a tretíkrát v reálnej rýchlosti. Takže prvý útok je útok odstrčením. Ten istý útok a tá istá obrana, ale spomalenie. A tretíkrát tá istá situácia a v reálnej rýchlosti. Iným typom útoku je chytenie za rúk. Tá istá obrana, spomalenie. Tá istá situácia v reálnej rýchlosti. Iným útokom je kravata alebo tzv. Headlock. Ten istý útok a tá istá obrana, spomalenie. Ešte raz v reálnej rýchlosti. Ďalší útok sú kopy, obrana proti ním. Tá istá situácia, spomalenie. Tá istá situácia, rýchlo. Ďalším typom útoku je prenesenie boja na zem, tzv. Takedowny. Tá istá obrana, útok a obrana, spomalenie. A ešte raz v reálnej rýchlosti.
Najčastejším útokom bývajú údery a možné obrany proti tomu. Tá istá technika obrany, ale spomalenie. Ešte raz v reálnej rýchlosti. Útok údermi môže začať odrazením ruky, a tá istá technika, ktorá bola ukázaná, tak po spomalenie teraz. No a ešte raz v reálnej rýchlosti. A ešte jedna technika obrany proti úderom. Tú istú techniku, ešte raz spomalenie uvidíme. A ešte raz v reálnej rýchlosti. Dobre, na záver vám ukážeme ako prémiu útok so zbraňou najčastejšie s nožom. Naša obeť, ktorá to nečaká a nebráni sa. Na útok nožom existuje obrana. Aby ste videli, ako sa dá brániť, tak ešte raz tá istá situácia, spomalenie. Nôž prestal pípať. No a tá istá situácia rýchlo. Ďakujem Adamovi, Mišovi, Janke, Andymu, Stanleymu a Andrejovi za ich výkon. Dúfam, že ste sa trošku pobavili.